Tento týždeň viacerých z nás volebné komisie zaregistrovali, takže ideme do kampane. S čím sa človek stretáva v poslednej dobu je kriminalizácia protivníka. Je to pre mňa absolútne nepripustný spôsob vedenia kampane, pretože inak to zasahuje nielen integritu človeka, ale aj rodiny, manželku, synov. Tu sa dočítam, čo všetko sa rozkradlo, predrazil, čo robil Bajan. Poviem príklad. Boli plné noviny toho, akým spôsobom draho sme zrekonštruovali jednu krásnu budovu na Grešlangovej ulici, gymnázium. Bolo mi z toho veľmi smutno, pretože sme 50 rokov sa dívali na budovu, ktorá chátrala, štát, mesto na ňu kašľal, a ja som dokázal presvedčiť nielen poslancov, ktorí jednomyselne, podotýkam aj tí, čo dnes kritizujú, jednomyselne za to hlasovali, a presvedčili sme aj Európsku investičnú banku, aby na to dala peniaze. V Bruseli sme veľmi dlho rokovali o tom, aby to prešlo. Nakoniec sa peniaze našli. Nástupom novej partie na župe som sa dočítal, jak to bolo všetko drahé. Naozaj som bol jednovitý na to, lebo som bol presvedčený a mám čisté svedomie v tejto stavbe. A som požiadal vedenie, aby robilo audit toho celého projektu, ale už sa nedočítate, vy, čo ste sa dočítali o tom, jak sme to rozkradli, že audit prebehol tak v poriadku, skončil sa a skonštatoval, že všetko bolo v poriadku, nič nebolo predražené. O týchto záveroch hovorím, že jednoducho je manipulovaná verejná mienka práve tým, komu sa novinárovi čo hodí, respektíve akú zákazku dostane z tej ktorej politickej strany. A to sú pre mňa neuveriteľné veci, pretože sa ma to dotýka bytostne. A nakoniec sme v Bratislave odovzdali jednu krásnu budovu, na ktorú môže byť hrdá, a som presvedčený, že každý, kto ide okolo, sa poteší týmto výzorom. A takýchto vecí by sme mohli hovoriť viac, ale nechcem navádzať atmosféru negatívnej kampane. Som presvedčený, že príde čas, a verím, že aj v tejto kampani, kedy sa budeme prezentovať tým, čo vieme, nie tým, čo nakýdame na toho partnera. Takže možno som to povedal možno viac expresívnejšie, ale jednoducho naozaj sú to veci, ktoré ma trápia nielen v tejto volebnej kampani.